Čaute ľudia, moje meno je Vanšo21 a dneska, ako si môžete všimnúť, tak ako ste si mohli všimnúť, tak ideme postaviť melónovú farmu a chcem vás veľmi poprosiť, aby ste mi zanechali na tomto videu like, aj odber, veľmi ma tým podporíte a idem sa vrhnúť do videa. A nezabudnite si dať aj zvonček na ten odber, aby vám žiadne takéto video neuniklo. No. Budeme potrebovať tieto tu veci. Kľudne si zastavte toto video. Bude to možno krátke, možno dlhé, ale uvidíme. Tieto tu veci budeme potrebovať. Melónové semienka, piest, sklo, nejaké bloky, vozík s koprom, hopper, potom kolajnice aj s tým redstoneom, čo majú, potom redstone a torčky redstoneové. A ja som si ešte sem zabudol pripraviť vodu, takže idem si dať kreatív, lebo však je to farma, takže ja si ho aj nechám. Tak ja si idem vybrať tieto tu všetky veci. Nech to mám pri sebe. Tak, mám. Toto už nepotrebujeme. A ideme si zobrať ešte schody. A uvidíte, na čo schody. Schody budú na to, aby sme do nich dali vodu, lebo môžeme aj po nej chodiť a nemusíme sa v nej kúpať v úvodzovkách. A dobre, no tak ja si to idem toto spraviť. To je na vás, aké dlhé to môže byť, ale musí vám dočiahnuť redstone, takže ja tie semena si odložím, lebo sliepka ma otravuje. Takto tuto bude voda. Tak, v tomto tu. Zdá, že až potiaľto. A teraz ideme striedať. Tuto musí byť takto otočený. Nie, ešte jeden blok. Toto musí byť takto otočené. Tento blok vynecháme. Ďalší. Sem. A sem. Tuto budú melóny zasadené. Tuto bude ten, čo, neviem ako sa to volá, idem si to nájsť, tuto, pozorovateľ. A ten musí byť tou hlavou otočený tam. Takže tak. By to malo byť, áno. Potom, keby ste chceli vedieť, no tak túto farmu som ja zostrojil sám. Som ja rozmýšľal nad tým. Tuto bude takto. Sklo, ale môžu tam byť hociaké iné bloky, nehovorím, že tam nemôžu byť neviem čo, ale to je na každý tento. Počkaj, nie, takto to nemôže byť. On si zmýlil s niečím iným. Tak. A môže, nemusí tam byť ani ten blok, môže to byť aj spojené. Však ja to tak aj spravím, nemusí tam byť ani blok. Keď nechcete. Tak. Idem si pre vodu. Voda. Tu je voda. Počkaj, ide. Je tu. Namiesto čoho? Namiesto redstone si dám vodu. A musíme to tu naplniť až takto. Tak. Ešte keď tak môžete dať aj sem vodu, aby to lepšie dočiahlo. Tak. A máme. Zatiaľ 40% hotových. Teraz idem si pre motičku, lebo je to farma na melóny. Motičku si dáme namiesto tohto. Čo ja viem, netheriteovú. Takto oproti tým pozorovateľom, alebo neviem, hovorte si to ako chcete, ale takto to musí byť.
Sem zasadíme tie melónové semená, vidíte? Lebo keby to bolo spojené a keby tam dám blok a ešte sem blok, teda toto má byť redstone, nevadí, ale aha, pozrite, keď zasadím to, je tam blok, je tu blok, je. Dám. No tak ešte to budem musieť natiahnuť sem hore, ale no tak nemám ten redstone, čo to je. Ale je to lepšie bez bloku, pôjde to rýchlejšie a efektívnejšie to bude. Takže ja si idem naspäť pre ten redstone, nezabudnem na ňo. Tak. Dobre. Tuto nám to už rastie, toto sklo som zobral na toto, aby keby ste sa chceli pozerať, môže tam byť hociaký iný blok. Ja tam dávam väčšinou sklo, lebo sa mi to aj tak páči. Som si to skúšala aj na mojom inom serveri, čo máme s kamarátom. Som povedal, že ja vymyslím niečo, ja postavím nejakú efektívnu farmu na jedlo, no tak táto farma je podľa mňa zatiaľ tá najlepšia, čo som postavil. Ale nebojte sa, bude aj nejaká iná farma. Tak. Sem bloky ešte. Kľudne mi napíšte komentár, že aby som postavil ďalšiu nejakú efektívnu farmu, keď vás toto bavilo. No, takto to zatiaľ má vyzerať. Idem ešte sem takto dopredu. Takto to má zatiaľ vyzerať. To, jak som povedal, že tieto bloky musia byť hociaké, aké len chcete. A teraz presne musíte tuto si musíte takto to nemusíte, ale no tak lebo potom by ste museli rozbíjať sklo a dávať ho tam naspäť, aby ste zobrali tie melóny, lebo tie piesty ho zničia, ten melón, keď vyrastie. A ja som si tam ešte pridal také, že vykopete 3 bloky takto a musíte byť pod tými melónami, takže niekde sú nad vami melóny. Tu napríklad to vykopem. Tak ešte, dobre, jak som hovoril, musíte si dávať pozor. Aj keby sa to zničí, no tak to tam naspäť zasadte. Tam ešte musím doplniť hlinu. A jak si môžete všimnúť, tak budete ešte potrebovať jeden tento tu. Aby ste sa toto. Aby ste sa sem mohli dostať. Takže týmto chodníčkom tu budete chodiť. Tuto budú hociaké iné bloky, na ktoré sa dajú položiť kolajnice. Takže toto. Takto tu hore. Toto tu zablokujem. Tu je čo, jaká diera? To je to. Takže ideme sem dať nejaký blok a dáme tam napríklad kameň. Lebo kameň sa väčšinou využíva. Môže tam byť aj hlina, hocičo. Proste. No, toto. Takže teraz sem takto položíme bloky a na to pôjdu tie kolajnice. A tam bude ten minecart s koprom. A ten bude za vás zbierať tie melóny. Bude za vás zbierať. Pre istotu tam dávajte tieto viacej, než sa vám to niekde zastaví a budete mať potom. Takže a ten vozíček by mal takto chodiť. Takto to bude chodiť, bude zbierať, ale ja som teraz zabudol sem dať takto. Dobre, prešiel, to je jedno. No, to je jedno. Toto takto. Tuto bude čestka, tuto, keď chcete. Môžem tam byť aj čestka. Ja
ja to musím tuto spraviť. Takže čestku si ideme zobrať. Čestka tu. Tam je 100, no to je jedno. Otočte ju takto, ako aj ja mám. Takto musí byť spredu ten. Však viete, toto tu biele, čo tam je. Tým sa to otvára. Potom si zoberiete kopr. Musíte si dať shift, aby neviem, či to vidíte, ale takto to musí byť. Toto musíte mať tam do tej čestky, to musí byť. Tak, takže obidva tam máme, preto shift, lebo by to tam ináč nebolo. A teraz takto, to musí byť rovno. Tu dieru, keď chcete, no tak si môžete hocičím, keď sa vám to nepáči, ale tak sem aj tak možno nebudete chodiť len pre melóny, takže tak. Tak idem si pre tieto kolejnice, no hej, pre kolejnice si idem, ale jak som hovoril s týmto, namiesto tohto. Tak. Teraz Minecart s hoprom. A teraz, čo ja viem, idem to ešte tam urobiť hore. Kľudne si to tu môžete aj vylepšiť, ale takto to musí byť furt, takto. Kľudne si tieto tu bloky môžete zmeniť na hoci čo chcete. Ale musí to takto byť, ako som postavil. Sem, počkajte. Sem musíte takto. Toto buď budete vchádzať, alebo cez druhú stranu budete vchádzať. Mne je to jedno, cez čo budete vchádzať. Ale ja budem vchádzať cez to. Ešte tuto musím dať hlinu a semienka. Takže idem si pre hlinu. Hlina rovno tam dáme aj túto. A ešte to je všetko. Tak, semienko tam dáme. A jak si môžete všimnúť, ja si idem pre bone meal, alebo pre kosti. Tak nič. Bone meal, kde je? Aby ste videli, že to funguje. No proste ja si zoberiem crafting. Lebo ja toto nejdem hľadať furt, toto, tak. A takto, vidíte, tie piesty sa tam posúvajú na každom, keď je to tak spojené. A teraz už musíme len počkať, ja vám dám ten sem timelapse a počkáme chvíľku. No, keď to bude. No proste ono to vyrastie na tento blok, tuto, čo je, ten zelený, tuto. A ten piest ho zničí. On ho zničí proste, vyskúšame ešte toto tu. No proste mi to nechce tento bone meal, ale toto buď vyrastie na tento blok alebo na tento, ale keď tam bude, takže to je proste jedno, lebo aj tak sa to zničí, tie piesty to zničia, ale nemôžu tam byť tie lepivé piesty. Čo ja viem, napríklad ja sem vyhodím takto sem, vyhodím bone meal. Tak, vyhodím. Počkaj, toto som nechcel. Vyhodím ho, tak. A ten Minecart ho zoberem. To budú tam namiesto toho melóny, tam budú a nie bone meal. No a už by to malo byť, no. Lebo ten vozíček to všetko zobere. A jak som hovoril tej hopry,
tak rovno vám to bude hodiť do tej čestky a nebudete ho musieť zastavovať alebo tak. Takže, alebo ho zničiť a potom ho tam vrácať späť, ale takto je to lepšie, jednoduchšie a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Tak jak som hovoril, nezabudnite dať like, odber, kľudne mi niečo napíšte do komentárov. Mne je to úplne jedno, akú farmu by ste chceli postaviť. Kľudne aj železnú. Ja sa vynájdem. Takže, jak som povedal, dajte like. Nezabudnite si tam dať aj zvonček, aby vám takéto žiadne video neuniklo. A ja sa lúčim s vami. Zatiaľ čaute.